Jeden z posledných plesov tejto sezóny prebehol z piatku do soboty v Odruši Hamroch. Ako tradične sme usporiadali obecný ples, ktorý vlastne má bohatú históriu. Najprv to boli technické plesy, potom boli to plesy dôchodcov, teraz sú už to vlastne obecné plesy už niekoľko desaťročí. Niečo po 20. privítal 40 párov prítomných starosta obce a po prípitku sa na parkete odprezentovali pozvaní členovia tanečno-športového klubu Tiffany z Novej Bane. Otvorili klasickou plesovou choreografiou. Najskôr teda začínalo to valčíkom, ktorý zatancovali naši najzdatnejší tanečníci a potom to pokračovalo choreografiou našich mladších súťažných tanečníkov, kde bol mix vals, tango a valčík a quickstep. No a Tiffaniákov na parkete vystriedal starosta spolu s manželkou, ktorí otvorili tanečný parket. Do tanca všetkým tento rok hrala známa skupina AT Band z Hlohovca. To už ale nebolo treba prítomných ponúkať do zábavy, veď preto sem prišli a nie len miestni. Sú tu ľudia z rôznych častí obce, takže vlastne sú z obce a sú aj chalupári tu a takisto sú tu aj cespolní z Banskej Belej, z Voznice, zo Žarnovice, zo Zvolena. A je to prakticky z celého Slovenska. Nasledovala večera a plesová zábava až do skorých raných hodín. Samozrejme nesmela chýbať tradičná tombola, ktorá zahŕňala skoro 50 cien od televízora až po metlu, to všetko od miestnych podnikateľov. Momentálne sme vám ukázali len zlomok z tohto tradičného plesu v Odruši Hamroch. No tak ako ste zvyknutí, viac sa dozviete budúci mesiac z našej rubriky Nekomentované. A na záver ešte malá pozvánka od starostu na najbližšie akcie v obci. Najbližšie tu bude zrejme, ako sme plánovali, pretože sme z dôvodu naplnenia množstvo aktivít, ktoré robíme, sme chceli robiť zabíjačku, ktorú sme nestihli. Takže je možné, že budeme v marci robiť zabíjačku spoločne s našimi hasičmi. Potom budú rôzne súťaže. Už začne potom kultúrne leto, kde začne to okresnou súťažou hasičov, nohebalový turnaj, volejbalový turnaj, dámska jazda, takisto ako tradične, ako každý rok a možno, že bude aj nejaké prekvapenie.